A zdravím tebe Marek a v tomto videu si rozbalíme tento prenosný reproduktor s FM rádiom a MP3 prehrávačom od značky Bound Punct. Čiže ja vám ukážem, čo sa nachádza vnútri v balení, ale ak chcete získať viac informácií o tomto konkrétnom reproduktore, tak odkazy nájdete dole v popise videa. Poďme rozbalovať. Máme rozbalené, ak sa vám toto video páčilo, tak podporte tento kanál tým, že mu dáte odber. Videu môžete dať like, do komentárov môžete napísať, aký ďalší produkt by som mal rozbaliť na budúce. A ak chcete získať viac informácií o tomto reproduktore, tak pozrite sa do popisu videa a nájdete tam odkazy. Kliknutím sem mi dáte odber, veľmi ma to poteší, a kliknutím sem a sem si môžete pozrieť nejaké zaujímavé video, ktoré som natočil v minulosti. Ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca a vidíme sa pri ďalšej rozbalovačke. Majte sa!